Jenom nášho pána Ježíša Krista, ktorý pre nás visel na dreve kríža, nech je s vami všetkými. Milovaní bratia a sestry, chystáme sa slávnostne požehnať nový kríž. S vierou vzdávame úctu večnému Božiemu Pánu, ktorom sa tajomstvo kríža stalo sviatosťou Božieho milosrdenstva. Keď hľadíme na kríž, pripomeňme si, že sa na ňom završila sviatosť lásky, ktorou Kristus miloval svoju cirkev. Keď pozdravujeme kríž, spomeňme si na Krista, ktorý svojou krvou odstránil akékoľvek rozdeľovanie a otvoril z rozličných národov jeden Boží ľud. Keď vzdávame úctu krížu, uvedomme si, že sme Kristovými učeníkmi a vyznávame, že ho veľkodušne nasledujeme, keď každodenne nesieme svoj vlastný kríž, aby sa nám tajomstvo kríža zjavilo jasnejšie a aby sme účinnejšie pocítili jeho silu. Preto sa usilujme s pozornosťou zúčastniť na tomto slávení, aby sa nám tajomstvo kríža javilo a aby sme účinnejšie pocítili jeho silu. Modlíme sa. Bože, keď tvoj syn mal prejsť z tohto sveta, kde bevisiac na dreve kríža, uzmieril s tebou ľudskú rodinu. Pozri na svojich služobníkov, ktorí postavili tento znak spásy a daj, aby vyzbrojili jeho silou, niesli svoj každodenný kríž a tak kráčajúc cestou evanjelia šťastne dosiahli večný cieľ v nebesiach skrze Krista nášho Pána. Amen. Ešte môžem. Zostalo vážnosťou ešte vypočujeme slova, ktoré sú zapísané v druhom liste apoštola Pavla Korinským kresťanom v 5. kapitole 19. až 21. verši tak. Že totiž Boh bol Kristovi zmieril svet so sebou, nepočítal ľuďom ich priestupky a ustanovil medzi nami zvestovanie zmierenia. Miesto Krista sme teda poslovia, ako by vás Boh napomínal skrze nás. Miesto Krista, prosíme, zmierte sa s Bohom. Toho, ktorý nepoznal hriech, urobil hriechom za nás, aby sme my boli v ňom spravodlivosťou pred Bohom. Amen. Veľké slovo Ducha Božieho. Drahí bratia, milé sestry, drahí hostia, schádzame sa pri symbole, ktorý je nanajvýš výnimočný. Keď sa pozrie niekto na kríž, možno si v prvom momente ani neuvedomuje, s čím súvisí, ale pre kresťanov je to hlavný a základný symbol. Kde sme pri kamennom kríži, ako bolo spomenuté, Pán Ježiš Kristus musel vysieť na drevenom kríži a preto on musel priniesť na tom kríži aj spásu každému jednému z nás, ktorý verí v ňa. Dnes by sme sa mali zamyslieť nad symbolom kríža, lebo kríž môžeme zhliadnúť na ktoromkoľvek mieste, na mnohých, na kostoloch, na budovách, možno, že aj mnohí z vás, z nás nosíme krížik na krku, na reťaz. Môžeme ho vidieť v niektorých domácnostiach a dokonca aj v niektorých vozidlách, nielen rýchlej zdravotnej pomoci, kostoly, cirkevné školy alebo iné budovy, ktoré slúžia cirkevným účelom, sú často až presýtené motívom kríža. A kríže a krížiky najrôznejších veľkostí a tvarov sa nachádzajú na laviciach, stoličkách alebo na stenách, ale aj na dverách a oknách. Keď vstúpime na cintorín, ukáže sa pred nami hotový les krížov. Často však preletíme popri kríži povrchným pohľadom a neuvedomujeme si, čo je to za symbol a aký význam má pre nás. Kristov kríž si ale zaslúži hlbšie myšlienku k honoreniu. Keďže kríž ako radikálna náprava bol potrebný, znamená to, že situácia ľudstva bola katastrofálna. Katastrofálnosť ľudskej situácie sa doložiť dá dnes aj množstvom utrpenia, ktoré spôsobuje človek človeku. A to cez celé dejiny až po dnes. I keď je to hrozný obraz, tým ešte nie je vystihnutá celá tragédia, ktorej sa ľudstvo nachádza. A za všetkými konkrétnymi prejavmi zla je potrebné vidieť najhoršiu príčinu toho všetkého, a to vzboru človeka, vzboru ľudstva proti Pánu Bohu. Pokúšiteľ v raji povedal prvým, že to je ako Boh.
táto túžba byť ako Boh neprestala zaznievať v ľudských srdciach. Z tejto túžby, uvedomelej či neuvedomelej, vyrastá to nepredstaviteľné množstvo zla, pod ktorým ľudstvu oddávna len vzdychne. Množstvo zla vo svete a žiaľ i cír. A pohľad na kríž nás chce prebudiť k tomuto poznaniu. Keby v ľudských bytostiach, ľudských spoločenstvách bolo treba urobiť len nejaké malé úpravy a opravy, nebol by na to potrebný kríž. Ale kríž tu je a nikto ho neodškriepí z dejín. Kríž tu je a ním sa nám Pán Boh naliehavo prihovorí. Ukazuje nám, kam to vedie, keď sa stvorená bytosť postaví proti Stvoriteľovi, a toto je prvý bod zamyslenia sa na kríži. Dnes by sme si mali sprítomniť čím viac utrpenia, o ktorom vieme z dejín a z prítomnosti. Veľká časť tohto utrpenia vyrásla na otrávené pôde hry. Zásah Boží do tejto situácie bol potrebný. Pán Boh sa rozhodol, čo zmieri svetu zo sebe. A tak urobil prostredníctvom kríža Pána Ježiša Krista. Prostredníctvom Golgoty. Tak sa stane kríž nie len symbolom utrpenia, ale symbolom záchrany a spásy. Potom vidíme na tom kríži predovšetkým dielo Pána Ježiša Krista. Častokrát si ľudia kladú otázku, kde je Kristus, prečo ho dnes nevidíme? Ak vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesa, prečo ho necítime pri sebe? Čo potom znamenajú slová, ktoré sú napísané v Biblii o tom, že Ježiš Kristus je stále s nami? Kde ho vlastne môžeme stúpiť? Ježiš Kristus stále žije v nás. My sme jeho telo. My sme poslovia zmenenia, ktoré on vybojoval pre všetkých ľudí. Tak ako to máme napísané v tom prečítanom dnešnom texte, na miesto Krista sme teda poslovia. Ako by Boh napomínal skrze nás, na miesto Krista prosíme, dajte sa zmieriť s Bohom. Ten symbol kríža poukazuje na tento náš úd, na túto našu kresťanskú povinnosť, aby sme aj vyvydávali svedectvo hodné nášho povolania. Takto myslíme na to vždy, keď prechádzame okolo jeden toho kríža, ktoré zdobia, teraz môžeme aj my hrdo povedať, naše Slovensko. Keď hľadíme na kríž, on nie je len symbolom utrpenia na smrti, ale je hlavne predovšetkým symbolom víťazstva nad smrťou. Amen. A nasleduje modlitba požehnania. Velebíme ťa, Pane Svätý Otče, že si sa z lásky, z bohatstva svojej lásky postaral o liek spásy a života, z dreva, z ktorého si človek pripravil záhubu a skazu. Pán Ježiš, ty nás, učiteľ a kráľ, keď prišla hodina jeho veľkonočnej obety, dobrovoľne vystúpil na strom kríža a urobil z neho trón svojej slávy, obetný oltár a katedru pravdy. Tam pozdvihnutý zo zeme triumfoval nad starým nepriateľom a odiatý purpurom svojej krvi milosrdne všetko pritiahol k sebe. Tam s rozopetými rukami priniesol ti, Otče, obetu svojho života a sviatostiam nového zákona udelil spásonosnú silu. Tam s umieraním učil, čo slovom ohlasoval, že odumreté pšeničné zrno prinesie bohatú úrodu. Teba teda, Pane, vrúcne prosíme, aby tvoji veriaci uctievaním tohto znaku spásy získali to ovocie vykúpenia, ktoré Kristus Ježiš zaslúžil svojim umučením, aby pribíjali svoje hriechy na kríž a silou jeho kríža krotili pýchu a posilňovali sa v slabosti. Nech z neho čerpajú útechu slúženia, s istotou sa k nemu utiekajú nebezpečenstva a vyzbrojení jeho silou, nech kráčajú bez ohromy po cestách tohto sveta, kým ich ty, Otče, nepríjmeš do nebeského domova skrze Krista nášho Pána. Amen.
pre znak kríža vysloboď nás Bože náš z rúk našich nepriateľov. Toto znamenie kríža bude na nebi, keď Pán príde súd. S dôverou teraz prosme nášho vykupiteľa, ktorý nás svojím krížom vykúpil, a volajme: pre tvoj kríž zachráň nás, Pane. Pre tvoj kríž zachráň nás, Pane. Kriste, ty si sa zriekol seba samého, vzal si si prirodzenosť sluhu a stal si sa podobným ľuďom, daj, aby všetky údy cirkvi napodobňovali tvoju poníženosť. Pre tvoj kríž zachráň nás, Pane. Kriste, ty si sa uponížil, stal si sa poslušným až na smrť na kríži. Daj svojim služobníkom čnosť poslušnosti a trpezlivosti. Pre tvoj kríž zachráň nás, Pane. Kriste, teba Boh povýšil a dostal si meno, ktoré je nad každé iné meno. Daj, aby tvoji veriaci vytrvali v tvojej službe až do konca. Pre tvoj kríž zachráň nás, Pane. Kriste, na tvoje meno sa má zohnúť každé koleno v nebi, na zemi i v podsvetí. Priťahni všetkých k svojmu srdcu, aby si ťa ctili a verne sa ti kláňali. Pre tvoj kríž zachráň nás, Pane. Kriste, teba každý jazyk vyzná, že si Pán na slávu Boha Otca. Príjmi našich zosnulých bratov a sestry do kráľovstva večnej blaženosti. Pre tvoj kríž zachráň nás, Pane. Nasledujúc slova a príklady trpiaceho Krista, predniesme modlitbu, ktorou sa s vierou zverujeme v vôli Boha Otca. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Láskavý Otče, ty si poslal na svet svojho milovaného Syna, aby smrťou na kríži spasil všetkých ľudí. Daj, prosíme, aby sme na zemi stále lepšie poznávali tajomstvo jeho vykupiteľskej smrti a dosiahli účasť na jeho sláve v nebi skrze Krista, nášho Pána. Amen. Napokon ľud Boží, Pán Boh, požehnaj a ochraň vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj.